Čaute ľudia, vítajte na kanále Magnet-Building-Blog.sk. Dneska si zahrajeme na Robloxe Arm Wrestling Simulator, či ak sa to volá, neviem, ja som to už hral, ja to hrajem na svojom účte, toto je natočenie videí tento účet, takže tak. Takže môžete tu vidieť, že tu stvičím, aj také svaly mám v realite. Ja som dal toto, joj, nič. Tuto je, tak. Dáme toto. Svaly ako v realite. Budeme si toto. Dobre, postúčime ešte trošku. Tak. Joj. To všetko chce po mne. Bum, bum, bum. Bomboklad. Ideme tu. Má 805 a tu má 5,7 tisíc. Treba to skúsiť. Bum do hlavy. Taký petík. Takého líšku. Ideme ešte raz. Tak, v tomto videu by som chcel sa dostať ďalej. A tak asi. Počkajte, kde je to také najlepšie? Tak tu. Opa! 50-ka. Tak. Posvítime si trošku. Aha, no koľko? 2000 petov. No to tých tu kociek zviera. Tých tu zviera, tých... O, čo som stlačil? No. Tu je čo? Tu sa ideme pozrieť. Admin server. Pozrieme sa, čo tam je. Tu máme ruky, či? Dobre. To si potom otvoríme na ďalšom videu. To má 1 740 Tak, joj, som sa zasekol. Tak. Mám 500. Dobre, ja idem naspäť. Budem avkovať a skúsim sa dostať. Môžeš to stišiť? Tak, aj to bude dačo nové. Dobre. Okej, nechci sa mi rozprávať. Hej, toto bla bla bla. Dobre, hej. 47 tisíc. Bum do hlavy. Tak. Dobre, šup. Dobre, potom otvoríme vajíčko. Napíšte do komentárov, ako by som si hru mal zahrať. A keď ste tu na kanále noví, nezabudnite dať like a odber. A tak. Už sa blížime
ku hranici 40 odberateľov. 4 odberatelia. Ja som zabudol. Dobre, tak čukaj. Poď, ja to dám. Jak to? Dobre, prehral, super. Ma to nezaujíma. Vezmem si tú najsilnejšiu. Tak, šup. Dobre, počkáme si. Ja sa vám ozvem, keď budem mať 60 000. Tak, už som tu tak trošku pofarmil. Tak, ideme na boj. Také jednoduché. Tak. A za 50 odberateľov bude možno stream. Možno. Tak, dáme Dobre, ideme sa pozrieť nejaké vajíčka. Máme automatické. Aha, Robuxy, no super. Neviem, to mi dať Robuxy. Nemám. Wow, 25%. Poďme. Čo to nejde? Seka sa mi to. To čo mi nejde? No, vyhodilo ma to. Dobre, ja sa vám za chvíľku ozvem, sa ešte naraz napojím. Zistil som, ľudia, že ma to vyhodilo zo serveru. Tak toto bude koniec videa. Nezabudnite dať like a odber. Čaute.